Dobrý deň, vážení diváci. Po prvomajových sviatkoch mesiac sa začal naplno s početnými aktivitami a podujatiami. Dnes si budete môcť pozrieť, v akom stave sú siačiny na pazovských poliach, ako ubehol okrúhly stôl venovaný trom jubileám, aká je kultúrna ponuka na tento mesiac v staropazovskej obci, ale aj ako sa to stará Pazova predstaví o týždeň v Bratislave. Zostaňte preto s nami. Na budúci týždeň v Bratislave sa uskutočnia Dni starej Pazovy. Aké je to podujatie? V pokračovaní vysielania rozprávame sa s Libuškou Lakatošovou, národnou poslankyňou a predsedničkou spolku Janka Čpelíka zo starej Pazovy, lebo prakticky najviac účastníkov pôjde z tohto spolku, no budú aj ostatní predstavitelia kultúry, keď je v otázke staropazovská obec, ale nie iba kultúra, bude sa predstavovať prakticky všetko, čo stará Pazova ponúka. No konkrétne o tom, vítejte vo vysielaní a konkrétne o tom, čo nás to očakáva v Bratislave na budúci týždeň. Ďakujem na pozvanie. Podľa mňa bude to jedna veľmi pekná manifestácia, ktorá sa začína 11. mája v piatok a trvá aj v sobotu. Účasť tu zoberie asi 120 účastníkov, čo z Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka, potom Mládežnického kultúrno-umeleckého spolku Svätý Sáva z Novej Pazove, tamburášky orchester z Vojky, tiež členky Združenia žien z všetkých miestnych spoločenstiev. Jednoducho bude to prezentácia celej našej obce s všetkými jej prednostiami, ktoré má. Piatok to začína v Zičievom paláci s divadelným predstavením Krčma na Hlavnej Hradskej. Tiež bude výstava našich akademických maliarov, výstava fotografií z našej obce a koncert vážnej hudby. Piatok je zaplánovaný tak, že začína sa s programom o 12. hodine, kde sa začína najprv defilé od Michalskej bráne až ku Hviezdoslavovému námestiu, kde je aj centrálne javisko, kde bude toto kultúrno-umelecké podujatie. Znamená, začíname s tým defileom a v programe budú účinkovať členovia jedného aj druhého kultúrno-umeleckého spolku so svojím programom, kde sa predstavia s tancami, spevom, hudbou, tiež bude účinkovať aj band, ktorý zvíťazil na Pazovízii ako odmenu, že bol víťazom tejto manifestácii, má cestu do Bratislavy, kde nám zahrá staropazovskú hudbu. Potom chcem ešte povedať, že bude zorganizovaný aj bazar, kde sa členky Združenia žien všetkých miestnych spoločenstiev predstavia so svojimi ručnými prácami a budú chystať aj tradicionálne jedlá, ktoré sú charakteristické pre národy, ktoré žijú v obci Stará Pazova. Vlastne na tento spôsob predstavíme tú multietnickosť, multikulturálnosť, ktorá je v našej obci, tiež aj gastronómiu, potenciály turizmu, tiež aj hospodárstvo, ktoré je vyvinuté v Starej Pazove a verím, že lebo a účasť zoberú aj ľudia, ktorí majú áno, verím, že sa tu nadviažú nejaké kontakty a že z toho bude aj nejaký ekonomický zisk. Znamená, že to bude dobrá spolupráca. Na základe protokolu, ktorý je podpísaný so Starým mestom z Bratislavy a Starou Pazovou, dohodnuté je, že toto bude tradičná manifestácia. Teraz je to prvýkrát a som si istá, že bude veľmi úspešná. Na tento spôsob my budeme prezentovať nielen Starú Pazovu, ale aj Srbsko v našom priateľskom štáte Republiky Slovensko. Chcem ešte povedať, že v Bratislave žije veľa našich spoluobčanov, ktorí sa z pravidla každoročne stretávajú tam. A teraz je dohodnuté, aby to bolo v týchto dvoch dňoch, vlastne v tejto jednej manifestácii. Okrem toho vidím, že vládne veľký záujem mnohých ľudí o túto manifestáciu a chystajú sa, že navštívia Bratislavu, vlastne navštívia Dni Starej Pazove v Bratislave. Teda poprvýkrát toto podujatie je na vyššej úrovni, okrem predstaviteľov spolkov, predstaviteľov združení žien, okrem toho, že sa predstaví kultúra, turistické potenciály, predstaví sa aj hospodárstvo, lebo vlastne odchádzajú aj predstavitelia lokálnej samosprávy, čo znamená, že môžeme mať znovu ako výsledok nejakú zmluvu, nejaký dohovor s ohľadom na to, že Stará Pazova má podpísané zmluvy asi s 10 mestami na Slovensku. Áno. Tak
podľa všetkého malo by to mať aj ten pozitívny výsledok, aj sama návšteva a pobyt v hlavnom meste Slovenska. No ja verím, že to bude tak a že to naozaj bude úspešné. Okrem toho, že predstavíme Starú Pazu a jej potenciály, verím, že rezultát bude aj to, že budú podpísané nejaké zmluvy aj na tom hospodárskom poli, čo by pravda znamenalo aj pre nás Starú Pazovu a tiež aj pre Republiku Slovensko. Chcem ešte povedať, že túto manifestáciu, znamená, financuje naša lokálna samospráva, tiež aj Staré mesto z Bratislavy a Veľvyslanectvo Republiky Srbska v Bratislave. Záveru možno ešte, aby sme pozvali tých, ktorí sa ocitnú, alebo ktorí žijú v Bratislave, alebo možno plánovanie na budúci víkend do tohto mesta pôjdu. Teda v Zdičieho paláci predstavenie v piatok večer, v sobotu na hlavnom námestí, čiže na Hviezdoslavovom námestí bude prebiehať toto podujatie, ktoré by malo trvať podľa informácií celé popoludne. Áno, o 12. hodine so začiatkom s tým defileom a využijem príležitosť pozvať všetkých, ktorí majú záujem, aby prišli do Bratislavy alebo sú už v Bratislave, aby nás tam navštívili a zobrali účasť na tomto krásnom podujatí. Ďakujem za účasť v relácii. Verím, že bude dosť informácií aj po návrate z Bratislavy a materiálu pre vás, vážení diváci. A v pokračovaní teraz si pozrime, ako to bolo v Starej Pazove v piatok, keď sa uskutočnil okrúhly stôl venovaný trom významným jubileám v svetových dejinách. Medzinárodná konferencia v Starej Pazove bola venovaná trom veľkým jubileám a účasti Slovákov vo všetkých historických udalostiach v prvej svetovej vojne a v povojnovom období. Pripojenie sa vojvodinských Slovákov kráľovstvu Srbov, Chorvátov a Slovincov predstavuje významnú historickú udalosť a Slováci vôbec už od prvej svetovej vojny sledovali udalosti, účinkovali v nich a cítili, že sa bude meniť medzinárodná politika a že sa bude meniť aj mapa. Pa Európy. Tri sú hlavná događaja koja evociraju uspomene na učešće Slovaka u srpskoj vojsci u Prvom svetskom ratu. To je pre svega boravak Milana Rastislava Štefanika u Srbiji u jesen, o kasno leto i jesen 1915. godine kao pilota izviđača na srpskom frontu, zatim što je učešće Slovaka u srpskim dobrovoljačkim formacijama kako u Srbiji, tako kasnije i u Rusiji, među kojima je svakako najznačajnija ličnost bio kasniji čehoslovački general Rudolf Viest, veliki antifašista, i naravno pobuna slovačkih vojnika u Kragujevcu, vojnika iz 71. Trenčinskog puka u junu 1918. godine. Svi ti događaji, naročito između dva rata, iskorišćeni su u kulturi sećanja srpskog naroda da bi se naglasile veze između novoosnovanih država Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca, odnosno Jugoslavije i Čehoslovačke. Tako je Slovacima u Kragujevcu 1924. podignut i prvi spomenik, kao prvi spomenik uopšte podignut stradalima u Velikom ratu na teritoriji Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca. Vedení doktorom Ľudovítom Mičátkom učinkovali Slováci pri zakladaní Veľkého národného zhromaždenia v Novom Sade 25. novembra v roku 1918. Kráľovstvo Srbov, Chorvátov a Slovincov bolo nevyhnutné a každý z národov v ňom žijúcich našiel svoje záujmy. Stvaranie Jugoslovenskej države nije bilo posledica nekih viševekovnih težnji jugoslovenskih naroda, kako se to smatralo ideologije jugoslovenstva. Ono je bila posledica određenog istorijskog trenutka, radikalnih promjena koje su se dešavaju u Evropi posle nestanka četiri velika carstva, Austro-Ugarskog, Nemačkog, Ruskog i Turskog, stvaranje nacionalnih država i interesa svakako velikih sila, pobednica u Prvom svjetskom ratu, pre svega Francuske, da formira jednu državu koja će zastupati njene interese. Zahranični odboj, československi, ale aj tu juhoslovanski výbor, srpská vláda pracovali na tom, aby sa to Rakúsko-Uhorsko rozpadlo, čiže zaniklo. Tak Slováci, sledujúc takéto trendy, vlastne sa zapojili do toho, spolupracovali so Srbmi, poznali sa s nimi už od 19. storočia s mnohými tými politikmi, tak aktívne potom začali sa zorganizovať najprv na úrovni vlastných obcí, čiže dedín, kde vytvárali takéto pozitívne ovzdušie
akože novému štátu, ktorý by mal vzniknúť. A potom už keď bolo to zorganizované veľké národné zhromaždenie, tak sa zorganizovali, že oni vlastne ako Slováci mali svoje predtým zhromaždenie ako Slovenská národná strana, Ľudový Mičátek, Grúnik a Bulík a ďalší, potom zorganizovali to prvé národné zhromaždenie Slovákov, kde si zvolili delegátov. A vlastne každá dedina mala vzhľadom na počet obyvateľstva, ktorý bol z 1910, pretože z predvojnového sčítania, mali svojich delegátov a hlasovali. Predovšetkým dávali pozor na to, aby dostali školské práva, čiže školstvo, ktoré držalo vlastne tú slovenskú menšinu na týchto priestoroch aj dnes, cirkevné práva. A potom už to ďalej vyplývalo, že kultúrne práva, jazykové, hospodárske a tak ďalej. Dlhodobá slovensko-srbská spolupráca bola pevným základom pre vstup dolnozemských Slovákov do nového štátu, kráľovstva Srbov, Chorvatov a Slovíncov. Slováci zastávali názor, že vytváranie nového štátu predstavuje pre nich záchranu pred maďarizáciou a samým tým aj asimiláciou. Predstavitelia Slovákov už deň po oslobodení Nového Sadu 10. novembra sa v budove Slovenskej banky zoskupili a zorganizovali zhromaždenie Slovenskej národnej strany pre Báčku a Sriem. Vedenie Slovenskej národnej strany po smrti doktora Miloša Krna prevzal jeho spolupracovník doktor Ľudovít Mičátek, advokát z Nového Sadu. Zhromaždenie bolo otvorené po príhovore učiteľa a spisovateľa Jána Čajáka staršieho. Predsedom zhromaždenia bol Ľudovít Mičátek a zápisnicu viedol farár Samuel Štárke. Slováci z Vojvodiny si uvedomili, že sa nemôžu dostať do Československého štátu a preto sa tu nám musia zjednotiť a zjednotení majú vojsť do nového štátu, ktorý sa vytvorí na troskách Rakúsko-Uhorska. Organizátormi boli miestny odbor Matice slovenskej v Srbsku Stará Pazova, Komisia pre históriu a etnografiu Matice slovenskej a spolok hrdinu Janka Čmelíka. Účastníci konferencie položili kvety na pomník dobrovoľníkom v prvej svetovej vojne venovaný padlým Srbom a Slovákom na pazovskom cintoríne. Straty Slovákov z dolnej zeme sú veľké. 4 roky zbieram údaje po dedinách, cestou internetu a tak ďalej, o tom, koľko zahynuli. Zhruba som prišiel asi tu do 2530 aj niekoľkých našich vojvodinských dolnozemských Slovákov, ktorí zahynuli v prvej svetovej vojne. Keď ide o tento pomník, pri ktorom sa teraz nachádzame, je zvláštny. Áno, tento pomník je zvláštny, on bol odhalený no 1928 roku za Vidovdan, znamená 28. júna. Je to pomník, ktorý spoločne postavili Sokolská jednota, aj slovenská, aj srbská zo Starej Pazove. Ináče on je spravený z kameňa z Kajmakčalanu, kde sa viedla jedna z najťažších, jedna z najťažších bitiek prvej svetovej vojny pri prelome Solunského frontu. Znamená ako symbolika, doniesli kameň z ťade ľudia, ktorí účinkovali práve v tej bitke. Dolnozemskí Slováci, či možno máte údaj o staropazovčanoch, zohľadom, že sme v Starej Pazove? Áno, staropazovčania zhruba 185 zahynuli v prvej svetovej vojne. Ja predpokladám, že tu ide ešte plus minus, vlastne plus asi 10%. Pomník bol odhalený v roku 1928 a vyrobený je z kameňa, ktorý priniesli z Kajmakčalánu. Mesiac máj mnohí básnici ospevujú ako mesiac lásky, avšak v Starej Pazove je to aj mesiac divadla. Máj je v Starej Pazove divadelný mesiac, lebo tu prebieha festival ochotníckych divadelných súborov, no očakávajú sa aj profesionáli, ktorí budú úvodom do sviatku divadla. Tento festival je od 18. mája až po 26. maj, keď sa ukončí aj vlastne, keď sa vyhlásia tí najúspešnejší
aj keď sa zahrá hostujúce predstavenie. Kým ochotníci netrpezlivo očakávajú záverečné slovo selektora o tom, kto sa na prehliadku do Pazovy dostane, na svojich doskách hrajú staropazovské súbory a pripravujú sa pre zájazdy. Dôležitá, poviem zase, divadelná manifestácia, alebo možno aj viacej ich spomeniem. Krčma na Starej Hradskej, oprešená predstavenie v režii Miroslava Benku. Chystáme toto predstavenie, ktoré vlastne by malo nás predstavovať na dňoch Starej Pazove v Bratislave. Najprv zahráme pred staropazovským obecenstvom 6. mája v nedeľu o 20. hodine a vlastne i budúci týždeň vlastne od toho 11. mája budeme hrať aj samej v Bratislave. Utorok, streda a štvrtok sú filmové dni v staropazovskej obci, kde aj v tomto mesiaci prichádzajú najnovšie hit titly. Filmy sú Izvan granice reálnosti, Igre istine, to je 8. Krúžka a Taxi 5, to je 15. mája a 29. mája Misia Katmandu a Han Solo. A to, čo ešte je potrebné povedať, deň školy hrdinu Janka Čmelíka je 9. mája v priestore divadelnej sieni o 18. hodine, takže všetci, koho bude zaujímať tento program našej základnej školy, môžu si prísť pozrieť. A 16. mája divadlo z Belehradu, Beogradsko dramsko, a divadlo, pozorište, prichádza nám z hit predstavením Crna kutija, čierna škatuľa alebo čierna krabica. Toto predstavenie dostalo veľa odmien na rôznych festivaloch v Srbsku, takže prichádzajú k nám. Cena vstúpenia pre toto predstavenie 700 dinárov a vlastne to je aj začiatok toho nášho festivalu. Vlastne o 2 dní začína aj festival Ochotnícky divadiel Vojvodina. A skončíme tento rozhovor tou peknou správou, keď ide o divadlo, ktorému sa učíme a chceme ho od malých nôh. A svedkom toho sú vlastne aj žiaci základnej školy, čiže divadelná odbočka školy Čmelíkovej. Áno, divadelná odbočka Čmelíkovej školy vlastne dostala, postúpila ďalej na pokrajinský festival, čo je veľmi dobre, lebo vlastne už sme si boli ako aj zvykli, lebo už behom posledných 4-5 rokov vlastne vždy dochádzajú do pokrajinskej súťaži, niekoľkokrát aj zvíťazili, takže teší nás to, že zmetok knihy, predstavenie v režii Aničky Balažovej, Lidii Gedeľovskej, Ivana Ječmena a Mariny Havranovej vlastne postúpilo ďalej. Nájde sa na pokrajinskej súťaži medzi, zdá sa mi, okolo 10 predstavení, ktoré budú sa súťažiť a držíme im pesti, aby aj tam znovu alebo zvíťazili, alebo boli medzi tých prvých 3 predstavení. Neobvykle vysoké teploty pre toto ročné obdobie a suchoty nie sú na strane roľníkov. Sejba sa v Pazovskom Chotári skončila a momentálne problém pre poľnohospodárov predstavujú insekty a hlodavce. Individuálni poľnohospodársky výrobcovia v staropazovskom Chotári skončili sejbu na 95% plánovaných plôch spoločnosti Nápredka v celku, kde sú s touto prácou spokojní. Predsa chvíľkovo všetky siačiny trpia suchotou a vysokými teplotami pre toto ročné obdobie. Polia treba stále kontrolovať. Máme dosť zasiatej cukrovej repy, ktorá je vo veľkom probléme. Ďakujem tomu, že tento rihonos repný robí veľké škody na nej konkrétne, zatože je také suché počasie, ktoré vyhovuje tomuto insektu a nevyhovuje samej cukrovej repe. Bolo by dobre, keby spadol taký dáž, aby ona zmocnila konkrétne, aby sa ten insekt trochu zmieril, lebo on má taký period, taký 40 dní, kedy sa chová, aby potom prišlo do kopulácií, potom sa zmierňuje, aj potom pokladá vajíčka do zemi. Dážď by bol vhodný pre kráľovnú polii, aby zosilnila. Čo sa týka kukurici, ona je znamená trochu pozdejšie siata, ona je vo fáze kotiledeného listoka, ale je to čašie siav takých fáze 3 listy konkrétne, takých je málo.
A to tako ćeš način hljadjeć, vravim, zato što sa buvač zjavuje, a i na same kukurici, čo je zrijetkava pojava za tu to obilnjinu. Tam gdje bolje voljaka kapusta, ali bolje voljačo su da na taj to parcelje popri, e tu se može zjaviti veliki počet toho buvača i robiti škodu. Tak je, to se vidi zalijeka, ta kukurica napadom takje bijele listoke, a i to z tih bijelih to prehada do hnjede i farbe, a i ti listi otpaduju. Jednoducho za mena veljmi tu kukuricu niči. Tak za mena, tak je nječo jesto, a inače tam ten buvač sad do lijevih od kukurici schova, takže on je možeš razom vidjeć, znamená, znači tu trocha tak podrobnejšie povzerať. Choroby začiaľ nie sú prítomné, ale pre vysoké teploty insekty si prišli na svoje na všetkých poľnohospodárskych kultúrach. Potom na slnečnici, ktorá je vo fáze pak tiež kotyledoných do prvých stálnych listov, tu máme zjav stepského popcu, ktorý taktiež chce urobiť príliš dobrú škodu. To najmä tu na tomto Petrovic Salaši je tak jeho stanište voľako, takže námena aj tu načím na to dbať. A konkrétne načím dbať. Ešte jeden problém, s ktorým poľnohospodári tejto jary zápasia, sú hlodavce, ktoré tiež môžu zapríčiniť veľké škody. Taktiež aj myš, aj herčok môže urobiť veľmi veľkú škodu od repy do soji, do slnečnici, aj do kukurici, ma do kukurici najmenej, a konkrétne tieto tri plodiny sú mu obľúbenejšie. Takže znamená, len odiť do poľa, hľadiť, čo sa stáva, ak načím niečo robiť, čo sa toho týka. Pšenica a jačmeň sú v dobrom stave, lebo dobre zniesli zimné obdobie. Ako pekná, hustá plodina, a znamená, v takých hustých plodinách sa zjavovali troška múčnatka, konkrétne na takých hustejších a i na jačmeni. Medzi tým toho, ďakujúc tomuto času, ktorý je suchší, choroby sú zriedkavejšie. Medzi tým problémy sú taktiež chrobáky, ako na všetkých týchto druhých obilninách. Tu je konkrétne za toto dôležitá lema melanopa, ktorá má položenie vajíčka. Čaká sa teraz, aby počali sa liahnuť tie larvičky. Márie, keď to počne, potom je potrebné, aby sa odrobila chemický tretman. Tiež sa zjavujú aj vši na aj pšenici, na jačmeni, čo je riedkavosť. Repka olejnatá je najodolnejšia v tomto suchom období. Nachádza sa v plnom kvete, ktorý trvá aj mesiac. Avšak tentokrát rýchlejšie prekvitne práve pre vysoké teploty. Sama obilnina vyzerá veľmi dobre, sľubuje také dobré výnosy. Medzi tým všetko to závisí od toho, či nás padne nejaký dážď, keď sa budú tie pošvy plniť, keď sa budú formovať tie zrnka v tej samej tejto uľanej repici. Momentálne máme tu kombináciu pčiel, najviac pčiel, a na týchto obodných čiastkách parcely je to táto tropinota hirta, to je rutava buba, ktorá napaduje, jednoducho ničí kvet konkrétne. Našťastie sa nejde hlbšie do parcely, takže tu z kraja urobí trochu škody, ale viac škody ona robí na jabloniach, vôbec na ovoci. Takže nerobíme taký tretman, skres toho za to, že sa nám je včelári tu popri už umiestnený. Je to preparát, ktorý sa môže robiť, ktorý neškodí pčelám. Volá sa Mavrik, ale je to trochu drahší preparát. Aj za to trochu, čo škody sa urobí, myslím, že sa neoplatí robiť. Čo sa týka ináč škodcov a viazaných za túto repku olinatú, v jesen sú to, je to Atalia kolibri, repičinolistná osa, husenička, ktorá robí škodu. Z jari sú to 20 utorinky husy, ktoré sa zichádzajú do stebla repky olejnatej, a potom je to pri konci sjajnik, ktorý hristka tieto púčky, ktoré sú neotvorené. Keď repka počne kvitnúť, aj on robí jej vlastne dobre, opeľuje konkrétne takisto ako i pčeli túto repku olejnatú, aj potom je viac iný škodlivý. Prekrásne žlté pozemky boli aj pochúťkou pre včely, lebo je bohatá na nektár a polen. Tak je preto zaujímavá včelárom, a z druhej strany aj ona potrebuje opeľovanie, a preto poľnohospodári spolupracujú so včelármi. Žatva tejto olejnice sa očakáva už v prvej polovici júna.
Tradícia stavania májov je veľmi stará. Bola známa už v antike. Strom, tzv. Máj alebo stĺp, májové drevo sa najčastejšie stavia v posledný aprílový deň alebo v poslednú aprílovú noc. Môže sa však stavať aj na Turíce alebo aj pri iných príležitostiach. Májové drevo symbolizuje víťazstvo jary nad zimou a v prenesenom zmysle víťazstvo života nad smrťou. Aj keď táto pekná tradícia stále viac upadá do zabudnutia, sú ešte nadšenci, ktorí tradíciu stavania májov zachovávajú. Mesiac maj sa vo všeobecnosti považuje za obdobie lásky a zrodu nového života. Májová zeleň je symbolom síly a dobrého rastu. Najvýznamnejšie postavenie vo zvykosloví tohto obdobia má strom, ktorý sa v tejto súvislosti označuje ako máj. Takýto strom si postavili aj selenčskí hasiči. Tradícia ešte počas Maďarov, ešte pred druhou svetovou vojnou, ešte stále sa stával máj a doteraz ešte není pretrhnuté ani jeden rok. Každý rok ešte sa zoskupíme, postavíme máj a potom 30 dní ho strháme dole. Dosť málo nás dnes prišlo, lebo mám hasičský spolok, má 75 členov, má 8 ženských a má asi 15 detí. Aktívnych a ostatní je operatíva, znamená, a má asi voľakých 10 počasných členov. Druhé je všetko operatíva, ktorá funguje. Tak znamená, tí chlapci nám dnes tu odešli na kanál, tak máme problém trochu, nás v menšom množstve sme prišli stavať. Maj. Keď takto bol stavať, švatrgasti, keď boli tu pioníri, potom boli aktívni členovia, tu sme sa zhromaždili a išli sme po dedine. Išla dýchovka, hrali, potom išli napred, išli pionieri, za nima išli hasiči a potom išli občania selenči. A na každém uhli, kde boli, tam postavovali šušťa, to zapálili a tam deti obskakovali okolo ohňa a aj potom sa išli sa po celej osade. Ako máj slúžia najmä vysoké rovné stromy. Najčastejšie jedle alebo smreky zbavené kvory. Ich vrcholce sa zdobia pestrofarebnými stuhami. Staval sa pred domom, v ktorom bolo dievča súce na vydaj. Krivý alebo nepravidelne rozkošatený strom bol hanbou pre dievča aj pre darcu. Mládenci s muzikou šli do každého domu, pred ktorým stál máj a v tanci vykrútili dievča i všetky ženy v dome. Tanečnice ponúkali pálenkov a vyberali peniaze za máj. Odišli sme tu do našej dedinskej jednej jamy, každý rok tam odejdeme pred drevo, vyberieme ten máj, taký už tenký, hrubší, aby sme ho mohli zdvihnúť a potom ho tu sa priniesie sem na tom hasičskom našom kamióne a tu ho okrášlíme s našimi hasičskými vecmi. Je to B hadica a dva šlémy tentokrát, naši chlapci postavili a tu sa zakopá ešte, evo vidíte aj sami, ešte stále zakopávajú a potom čakáme tých 30 dní, potom povoláme, potom už príde v väčšom množstve, sa prídu hasiči a potom sa strhá, máme hostie z druhých dediny, prídu nám aj Kysačania, aj Pivničania, Ložančania, takže to potom to tak trošku je to krajšie ako dnes. Jak vidíte, my sa tu tak pekne zabávame, každoročne tento maj sa stáva, koncom mája ho válame, máme druhé rôzne aktivity, chodíme na závodení a rôzne aktivity, ktoré sa týkajú spolku, sa tu po dedinách sa zúčastňujeme, v dedine chodíme na preventie, hasíme, takže sme aktívni. Stavanie mája sprevádzal dýchový orchester hasičského spolku. Hasiči, jak selenči, začali, kapela vždycky bola v hasičském spolku. My ju teraz, jak tradíciu, chceli by sme održať, ale ide to veľmi ťažko. Nemáme muzikantov, tí, čo boli, ostarali, nemôžu. A mladých začíname, máme tu jedného. Sme s nimi v zime robili, boli jedno 8-9. A teraz sa nám tu zjavil len jeden
mali do izeše dvaja, a ide to dosť ťažko. Zvyk stavania majov sa v zmenenej podobe udržal dodnes. Spoločný maj tak symbolizuje zdravie pre všetky dievčatá a ženy a oslavuje zdravie a vitalitu nositeliek života. V rámci relácie S vami a pre vás teraz nasleduje časť venovaná náboženstvu. Pozrime si kúsok z 5. večera pro Christ evangelizácie, keď sa hovorilo na tému Boh ma obdarúva. Tieto izraelské melódie nás pozývajú na cestu. Sme v Jeruzaleme, kde pred 2000 rokmi sa malo odohrať niečo neuveriteľné. Jeden úžasný muž mal prebudiť k novému životu a stať z mŕtvych. Tento príbeh ale nadhadzuje otázky, ako mohlo sa to stať? Ako je niečo také možné? Môže rozumný človek niečomu takému nezvyčajnému veriť? Tieto otázky sú dnes našou témou a budeme ich klásť mužovi, ktorý skúma práve túto oblasť. Je evangelický teológ, jazykový vedec, afrikanista, ktorý rád cestuje po celom svete. Popri tom je aj predsedom organizácie Pro Christu. Srdečne vítame Rolanda Wernera. Roland, je pekné, že si tu s nami. Chcem sa ťa opýtať. Ty si afrikanista. To nemáš nejaké bežné povolanie. Čo vlastne celé dni robíš? Ako vyzerá tá tvoja práca? Už ako mládežník som sa zaujímal o jazyky. Musel som sa v škole učiť hebrejsky, grécky a latinsky, aj angličtinu. Potom som bol v USA na výmenu študentskom pobyte. Tam som si vybral ešte švenštinu a francúzštinu. Tak som potom pokračoval a keď som sa mal rozhodnúť ohľadom štúdia na vysokej škole, povedal som si, rád by som robil dve veci, teológiu a jazyky. Keby som bol ostal pri afrikanistike, čo som z časti aj robil, tak by som sa venoval tomu, čo mu aj občas popri mojej doktorandskej práci robím, skúmať nejaký neznámy africký jazyk. Keď človek ničomu nerozumie, začne sa pýtať, čo je toto, ako sa to povie, a potom si to napíšeme na papier, v súčasnosti do počítača. To som robil v Afrike, v Severnej Afrike. Čiže Sizyfovská práca, vedecká práca, hľadať slova, odhalovať gramatiku a tak následne zaznamenávať. Ako krížovka to je, potrebujete trpezlivosť. Tu by iní odo mňa nečakali, ani ja, ale je to vzrušujúca práca. Som o tom presvedčený, že pre mnohých to ostáva aj hádankou, ale dobre, že to robíš. Roland, stojíme tu pred tou záhradným hrobom, pred hrobom, ktorý je v Jeruzaleme. Ako vyzerali hroby pred 2000 rokmi? Môžeme si to takto predstaviť? Áno, je to hrob pravdepodobne z prvého predkresťanského storočia. Nie je to ten hrob, kde bol uložený Ježiš, ale pravdepodobne je mu veľmi podobný. Kvôli tomu je to nádherné miesto ísť tam a zažiť, aké to všetko bolo. Bol to hrob bohatého človeka. V Novej zmluve čítame, že Ježiš bol uložený do novo vytesaného hrobu zo skaly, ktorý patril bohatému mužovi Jozefovi z Arimatie. A keď je človek tam, dokáže si to všetko predstaviť. Vtedy sa ľudia nepochovávali do zeme, ale do takýchto hrobov, do malých výklenkov, v malých dutinách, jaskyniach, tam ich položili, zabalzamovali a po roku znovu prišli, vzali zostatky, kosti a dali ich do takých kamenných nádob, zvaných osárium.
Takýchto sa v Jeruzaleme našlo mnoho. Bolo to, tak povediac, také dvojstupňové pochovávanie. Je to kúsok kultúry, ktorý si dokážeme predstaviť. Ľudia odjakživa zomierali, boli pochovaní, ale príbeh o zmrtvých staní, ten je úplne výnimočný a jedinečný. A to je niečo, čo ťa osobne zaujímalo. Sám si sa pustil do hľadania. Dá sa tomu celému veriť? Áno, zmŕtvych stane, ktoré nachádzame v Novej zmluve, je v centre toho celého. Je to rozhodujúci príbeh a kladie nám tú rozhodujúcu otázku, na ktorej všetko stojí alebo padá. Naozaj stál Ježiš zmŕtvych? Alebo je to len nejaké slovné spojenie? Je to ozajstná, faktická, historická skutočnosť, ktorej sme na stope, alebo ide len o prejav viery? Ako kresťan, už ako mládežník, som sa dostal ku kresťanskej viere aj na základe rodičovskej výchovy, ale aj k mojemu osobnému rozhodnutiu, no rokmi som si povedal, chcem tie základy naozaj preskúmať. Pretože nechcem svoj život postaviť na tom, čo sa potom možno ukáže ako neskutočné. A predovšetkým nechcem zvestovať iným niečo, čo je možno len nejaká rozprávka. A tak som začal hľadať. Najprv si musíme povedať, že všetky skutočnosti hovoria proti tomu. Existujú indície, ktoré hovoria za? Samozrejme, sú tu obrovské námietky za normálnych okolností. Ľudia nevstávajú z mŕtvych. Vtedy to ľudia vedeli tiež. Je to jedinečná udalosť, keď to chceme nazvať znešenejšie. Či je to udalosť bez analogie, bez nejakej zhody. A nestretávame sa s tým ani v našich obzoroch. Nepoznáme to. Ale presne o tom hovorí Nová zmluva. Nehovorí, všetci neustále vstávali z mŕtvych. Niektorí ľudia hovoria, že vtedy sa poriadne nevedelo, či je niekto mŕtvy alebo nie. Nie. Nová zmluva hovorí o tom, že sa stalo niečo jedinečné a neočakávané. Čo nikto neočakával. A predsa sa to stalo. A to je prvá indícia. V Novej zmluve nachádzame tú stopu úžasnutia, prekvapenia. Tomáš hovorí, kým to sám neuvidím vlastnými očami, kým nemôžem ruky vložiť do jeho rany, ktorú mu urobili, kým neuvidím stopy po klincoch, nechcem tomu uveriť. Tomáš bol jeden Ježišových priateľov, učeník, ako je napísané v Biblii, ktorý sprevádzal Ježiša, ktorý tomu tiež na začiatku nemohol uveriť. A vôbec svedkovia, očití svedkovia. Možno tu hovoriť o nejakých očitých svedkoch podľa Biblie, tí, ktorí ju píšu, tí, ktorí tie staré rukopisy napísali. Áno, patrí to k iniciám, že máme tieto správy od očitých svedkov. Samozrejme, nemáme nejakých očitých svedkov samotného zmŕtvych stania, ale máme ľudí, ktorí hovoria, ukázal sa nám vzkriesený. Skutočnosť prázdneho hrobu, o tom by sme sa mohli dlho rozprávať. No nikto nám nevie ukázať hrob alebo Ježišovo telo. Nestal sa z toho mučenický kult, nebolo postavené nejaké mauzoleum, ale to posolstvo bolo, on vstal z mŕtvych. Tu je prázdny hrob. A my neúctievame ten prázdny hrob, ale úctievame toho vzkrieseného. A to začalo prvými svedkami, ako je Tomáš, ktorý potom padol na tvár a povedal, Ježiš, ty si môj pán a môj Boh. A bolo tam mnoho ľudí, žien a mužov, ktorí povedali, áno, vstal z mŕtvych. Zjavil sa nám. Čiže by tu bola silná indícia popri prázdnom hrobe, zjavenie sa rôznym ľuďom v rôznom čase. Už si poukázal na to aj v publikáciách, že aj nedeľa tu zohráva úlohu. Čiže to je potvrdenie zmŕtvych stania. Ako tomu máme rozumieť? Áno, je to veľmi zaujímavé. Ježiš bol ukrižovaný na šabat, kedy nebolo nikomu dovolené sa pohybovať alebo robiť nejakú prácu, ani balzamovať. To je šabat. Od piatku večera po sobotu večer, vtedy sa nesmie pracovať. Aj v nedeľu skoro ráno, ešte predtým, než svitlo, išli tieto ženy, Mária Magdalena, Salome, druhá Mária, a sú tam vymenované mená ľudí, ktorí existovali, ktorí boli známi. Oni išli k hrobu a našli ho prázdny.
A boli veľmi zdesení, veľmi vystrašení, rozrušení. Aj toto nájdeme všade v Novej zmluve. Čo sa stalo? A potom zrazu príde on. Napríklad Mária Magdalene povie, Mária. Ona si najprv myslí, že je to záhradník a zrazu si uvedomí, že je to Ježiš a povie, môj Pane a môj Bože. Toto je úplne premožené. A títo očití svedkovia, Peter, prvý učeník, dokonca Jakob, Ježišov polovičný brat, ten, ktorý počas Ježišovho života neveril, že je Mesiáš. To nájdeme v Novej zmluve, že Ježišova rodina bola veľmi kritická. On a ostatní sa stali hlavnými piliermi prvej kresťanskej cirkvi tam v Jeruzaleme. Prečo? Teraz, keď je Ježiš mŕtvy? Oni pretože stretli vzkrieseného. A kresťania začali potom v ten deň nedeľu slaviť bohoslužbu. Teraz máme tieto záznamy očitých svedkov, tieto príbehy a správy sa ďalej posúvali ústne, odovzdávali, nakoniec boli vydané písomne. Ako sa to posúvalo ďalej? Mohlo tu byť niečo zmenené? Udalosti mohli byť také zosilnené alebo skreslené? Ako by sme si mali predstaviť ten prenos tej správy? Toto je námietka, ktorá sa stále objavuje a k tomu sa veľa píše, čo je nezmyselné. Prvé písomné svedectva, ktoré máme, prišli o 20 až 25 rokov neskôr v listoch. Tie sú ešte pred evanjeliami, teda pred životnými príbehmi Ježiša. To sú všetko spisy, ktoré nachádzame v Novej zmluve. A tu je veľmi jasne napísané. Napríklad Pavol píše Korinťanom. To je niečo. 25. rok po ukrižovaní, vzkriesení, že on sám, keď sa stal kresťanom, a to je tiež taká indícia o skutočnosti, pretože bol prenasledovateľom kresťanov. Povedal, keď som sa stal kresťanom, bolo mi povedané ako správa, ako záznam, ako tradícia. Ako to bolo, že Ježiš najskôr zomrel, potom bol pochovaný, na tretí deň stal z mŕtvych, že sa zjavil Petrovi, že sa ukázal 11 učeníkom, že sa zjavil bratovi Jakobovi. Potom je to súčasne 500 ľudí, všetci žijúci, okrem niekoľkých, takže sa ich môžete opýtať. To teda nie je niečo, čo je odozdané ústne cez generácie, ale veľmi skoro bolo zapísané v ranej cirkvi touto skupinou ľudí, ktorí boli oslovení Ježišom. Aj evanjelia. Dobre, takže toto akceptujeme. Teraz mnohí stále hovoria, existujú tieto správy, to je zvláštne. Dokonca aj tradícia je relatívne spoľahlivá, ale nebolo to len túžba otcom myšlienky? Neboli to len zbožné želania, ktoré sa zdokumentovali a ďalej posúvali? No, o toto nešlo. To tiež cítime všade. Boli pripravení vzdať sa celej veci okolo Ježiša. Nešlo o autosugestiu ani akýsi svätý pocit. Bolo to zúfalstvo. Do tohto zúfalstva prišlo nové svetlo. Prišiel Ježiš. A to naplnilo ich životy tak veľmi, pretože to bola jednoducho neprehliadnutelná skutočnosť, za ktorú boli pripravení aj zomrieť. Zaujímavé, že toto posolstvo zmŕtvych stania preniklo v krátkom čase do celej Rímskej ríše s veľkou silou, pretože ľudia zažili, že on je tu, on žije. A to je skúsenosť, ktorá sa dá zažiť aj dnes. Boli to všetko historické otázky, vedecké otázky, otázky rozumu, ktoré sú dôležité. Obaja tu stojíme a veríme. A držíme sa toho. Napriek tomu musíme povedať, že ide len o pravdepodobnostné úsudky. Ešte raz, viera je na inej úrovni. Čo pre teba ako racionálneho človeka a vedca znamená táto úroveň skúsenosti? Myslenie a skúmanie nás môžu viesť k určitému bodu a tento bod je veľmi silný. Tej skutočnosti, že Ježiš naozaj vstal z mŕtvych. Nie som tam dostatočne, nie som tam celkom, ale všetko, čo môžem zvážiť na historických faktoch a svedectvách, všetko mierí k tomuto, že je to pravdivé. Ale potom je tu otázka, čo poviem teraz? To je ten krok viery. Profesor teológie Karl Heim z Tübingenu sa pred 60-70 rokmi nádherne vyjadril. Povedal, predstav si, v zime zamrzne rybník, všetci sú na rybníku, na ľade a hovoria, poď, udrží ťa. Nikdy sa nedozvieš, či ten ľad udrží aj teba, kým sa na ten ľad nepostavíš. Toto je ten krok viery. Ten posledný krok, ktorý nám Boh neberie.
nenúti nás veriť. Dáva nám len také nasmerovanie. On hovorí aj dnes do nášho života. Aj to som zažil. Ale potom odpoviem a poviem, áno, to je to, s čím sa chcem pripojiť. Áno, ja ti chcem dôverovať, tebe, živému Ježišovi. To je niečo, čo môžem slobodne urobiť. A myslím, že ak to urobíme, veľa, veľa vyhráme. A presne o to ide aj dnes večer. Zo srdca ti ďakujem, že si tu bol a odpovedal na otázky. Ďakujem pekne. Roland Werner. A my ostávame ešte trochu v Izraeli a ja sa pýtam, kde je Elke? Mám podozrenie, že sa čoskoro zjaví. Sie wird gleich auftauchen. Thank you.
Vážení diváci, doznelo aj toto dnešné vysielanie s vami a pre vás. Vám vďaka za pozornosť a my budeme tu na pre vás a s vami už na budúci týždeň. Dovtedy majte sa pekne, všetko dobré a dovidenia.